Ahojte, ja vás vítam pri dnešnom videjku, no a dnes tu máme znova haul z DMky. Poďme teda rovno na to, tentokrát to nemám rozdelené na tie časti, že kozmetika, jedlo a tak, proste vám to budem len z tašky ukazovať, vyberať náhodne. Takže poďme rovno na to. Ako prvú vec, ktorú tu máme, jedlo, hurá. Toto sú tie chrumky, čo som vám ukazovala aj v minulom haule. Ďalšiu vec, ktorú tu mám túto lip mask od Essence. Mega pekne vonia. Ja vám teda prezradím, že nie je pre mňa, je pre moju spolužačku. Ďalej tu mám toto lepidlo na nechty. Ono strašne krátko drží a proste keď si takto oni držia, že strašne krátko a proste takto si nalepíš ten necht a proste je ľahko sa takto proste odlepíš. Takže tak. A práve, že my nemôžeme do školy nosiť nechty, takže práve, že sa mi to hodí, že si to ľahúčko odlepím. Keď používam napríklad Kiss lepidlo, tu vám dám obrázok, tak mi to proste drží dlhšie a to proste používam skôr tak cez prázdniny alebo tak na Vianoce. Dobrá. Ďalšiu vec, ktorú tu mám, je tento Chili Bomb. Už bol trendy pred dvoma mesiacmi alebo tak a proste ja som ho zohnala až teraz. Nie je to vlastne ten klasický lip gloss, je to proste ten, on vám tak spraví veľké pery, ja to neviem povedať, hej. Ďalšiu vec, ktorú tu mám, je tento ako sa to volá, pena na sprchovanie. Ona mega pekne vonia. Myslím, že to teda je detské, ale to nevadí, hej. Pekne tak čučoretkovo vonia. Viacero vecí, ktoré tu vám tu ukazujem, sú pre moju spolužačku, ja idem na jej oslavu. Takže tak. Potom tu mám dva kusy týchto viackrát používateľných vankušekov pod oči. Jedni sú teda pre tú spolužačku, druhé sú pre mňa. Takže tak. Vankušeky pod oči, také tie klasické jednorazové som si dnes nekupovala. Potom tu mám tieto pimple patch. Hej. Ďalej tu mám tieto tortilla chips. Oni sú strašne dobré. Nie každému chutia, ale mne teda veľmi chutia. Potom tu mám tento miniatúrny krém na ruky. Kamielkový. Mega pekne vonia. Je taký, že proste, že si ho dáš do kabelky, tašky, proste tak. Ja teda si tieto krémiky kupujem a dávam si to do tašky, pretože ja mám niekedy v škole strašne suché ruky. Takže tak. Potom tu mám ďalší kus tých chrumiek. Teraz tu mám tieto strašne pekne voňajú ináč.
vlhčené vreckovky. Mne teda fakt mega pekne voňali, takže som to musela kúpiť. Toto je myslím, že šampón. Neviem, to si kúpila mamina. Takže tak. Potom tu mám tento deodorant. Tento deodorant, to je limitovaná edícia, to je tiež pre moju spolužiačku, neviem, či bude voňať, ale dá sa to otvoriť. Ja ho teda vyskúšam, viem, že by sa to nemalo robiť akože, nie je to moje, ale ja to vyskúšam. Dúfam, že to nebude vadiť. Som si trošku... Nie, ale aj na tých testeroch veľmi pekne voňal. Veľmi sa mi tá vôňa páčila. To je vlastne taká slivka a figa. Mne sa teda páči. Nie sú na to akože nejaké extrémne dobré recenzie, že by to extrémne krásne voňalo, ale mne to teda voňalo. A ak to odmietne, že sa jej to nebude že to nebude voňať, tak ja si to veľmi rada zoberiem, pretože mne to veľmi vonia. No, hej, ale mám dosť veľa deodorantov už. Takže, no a ako poslednú vec, toto nebol až taký veľký haul, ako bol ten predošlý. Tu mám tento hroznový cukor. Takže tak. No a potom tu mám teda ešte ďalší kus chili bombu. Ale to by bolo teda už z dnešného videjka všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. Ak áno, nezabudnite ma podporiť lajkom a odberom a zdieľaním tohto videa. Takže tak. Budem za to veľmi vďačná a uvidíme sa pri ďalšom videjku, ktoré pravdepodobne bude znova haul. Tak ahoj!